obci Zborov sa uskutočnil už 14. ročník hudobného multižánrového festivalu pod názvom Zborovské sladké drevo. Celým podujatím prítomných návštevníkov sprevádzal Jozef Barborík spolu s občianskym združením M21. Každým rokom na festival prichádza viac a viac ľudí, čo potvrdil aj tohtoročný záujem, keď sa areál futbalového ihriska zaplnil a na akciu prišlo viac ako 3000 divákov. V úvode programu vystúpila trebišovská country kapela Stetson, nasledovalo vystúpenie rockovej skupiny Dátum výroby z Bardejova. Trhákom 14. ročníka bol koncert ľudovej hudby Stana Baláža, nasledovalo vyhlásenie tomboly, po nej sa na pódiu predstavil Olympic Revival z Prešova a večer uzatvorila kapela G-Rock Kabát Revival takisto z Prešova. Deti si mohli počas festivalu pochutnať na popcorne alebo cukrovej vate, k dispozícii mali aj autíčka či skákací hrad. Pre dospelých bola pripravená klobása alebo pivo. Prezentované bolo aj združenie na záchranu Zborovského hradu a v kostole Svätej Žofie boli vystavené sochy z 3. ročníka drevosochárskeho sympózia. V zrekonštruovanom kostole Svätej Žofie bola otvorená aj výstava historických i súčasných fotografií premeny tohto kostola. Kapušány, vlášť kapušány, malo cím, že čárne od očami. Kapušány, vlášť, hľada pod bočem, malo cím, že čárne pod očem. Kapušány, vlášť, hľada pod bočem, malo cím, že čárne pod očem. Malo krásu, malo až ešťalo, presunie Janičku povedalo. Presunie na vlášť, dušu si podám, čo ti nedám, a prísumie na varoš, čo ti podám, ale svoju líšu ti nedám.